Ideme, Soni, na to. Skôr by som povedala, že voľnočasovému materiálu, ako sme to aj v úvode, ale všetko si presne upraceme, pretože máme tu odborníčku, jej meno je Mia Hirvek. Mia, vítaj, pekný deň. Ďakujem veľmi pekne. A my sa veľmi tešíme, že si prijala dnes pozvanie do dámskeho klubu a my to všetko upraceme, ako sa hovorí, lebo taká tá voľnočasová móda, niekto si predstavuje legíny, tepláky, teplákovinu, alebo bavlnu, organickú bavlnu a tamto je tiež veľmi dôležité upratať, že ako to voláš ty ako odborníčka vlastne? Áno, presne teda, ako hovoríš, prvoplánovo materiál, ktorý teda sa využíva skôr na takéto voľnočasové oblečenie, je vnímaný napríklad teda tá teplákovina alebo teda organická bavlna, elastická povedzme, a využívaná teda na tento spôsob štýl oblečenia. Čo je ale dôležité povedať je, že je potrebné určitým spôsobom ako keby začať a je to aj možné stierať teda také tie hranice medzi tým, čo je oblečenie do práce a čo je oblečenie teda na voľný čas a možno aj na nejakú menšiu príležitosť, ako napríklad divadlo alebo večera a podobne. Osobne si myslím, že takouto módou budúcnosti je práve oblečenie, ktoré je využiteľné na každý deň, na každú príležitosť, bez toho, aby sme sa nejakým veľkým spôsobom vlastne museli prezliekať v rámci toho dňa, s tým, že to oblečenie v podstate dotvoríme nejakými doplnkami. Napríklad zmeníme náušnice, topánky, obuv, kabelka, nejaký vrchný odev a vlastne máme z toho ako keby nový outfit využiteľný aj na inú príležitosť. Áno, ale čo je veľmi sympatické na tom materiále je to, že on je naozaj teda prírodný, to znamená, že je veľmi príjemný na telo, nekrčivý, dobre sa to nosí, takže o to viac benefitov to má, že naozaj človek to môže zotrvať celý deň a pokojne teda absolvovať všetky tie, či už pracovné, ale rodinné, alebo aj iné záležitosti. My si môžeme ukazovať aj také možno klasické, môžeme tak začať aj takou klasikou však? Áno, ono presne práve, toto je tým tajomstvom, že ten materiál je naozaj veľmi príjemný, kvalitný, preto sa v ňom teda cítime príjemne počas celého dňa. Ono v základe, keď si pozriete, že by ste chceli mať voľnočasové oblečenie, tak v podstate ide o to, že sa chceme cítiť príjemne, chceme sa cítiť uvoľnene a to sa teda môžeme cítiť počas celého dňa, pokiaľ si teda vyberieme oblečenie z naozaj kvalitných prírodných materiálov, ktoré teda potom dotvoríme, ako som už spomínala, práve tými doplnkami. Alebo možno aj takouto prepracovanosťou, že zmyslom pre detail, že nejakým áno, práve záhybom, ten univerzálny, záševom. presne tak, práve ten univerzálny šatník si vytvoríme tým, že budeme mať v šatníku veľmi originálne modely, ktoré teda sú naozaj zaujímavé, máme ich radi ich nosíme, vždy po nich teda siahame v šatníku. A taktiež, ako som hovorila, teda z príjemných materiálov, prírodných materiálov, ktoré sa, ako si teda poznamenala, dobre nosia, sú teda príjemné a vydržíme v nich celý deň. A taktiež je dôležité mať teda tie nadčasové strihy v šatníku, ktoré sa dajú navzájom vlastne veľmi pekne a jemne kombinovať. Je možno pre tento materiál typické to, že je jednofarebný? Alebo skôr je to už potom o tom, čo preferuje daný návrhár alebo človek, ktorý teda zhotovuje takéto modely? Áno, je to asi skôr o tom, že čo kto preferuje, ale teda ako som spomínala, keď chceme dosiahnuť teda šatník, ktorý vieme využiť počas celého dňa, tak je ideálne ho mať práve takýto jednofarebný, lebo sa potom vlastne veľmi ľahko kombinuje. A teda aj tými doplnkami vlastne mení na buď elegantný, alebo nejaký viac možno športový, v závislosti od toho, či si dáme podpätky alebo tenisky, či už napríklad k tým nohaviciam. Áno. Ukážeme si teda nohavice. Nohavice sú teda tiež prepracované, by som povedala, do takého pohodlia aj preto, že teda naozaj ten komfort zabezpečuje tam tá guma pomerne široká v oblasti drieku. Áno, ona je vlastne tvarujúca, tá guma krásne teda upriami na tú ženskú postavu, avšak teda počas celého dňa nás nejakým spôsobom neobjíma a nie je nám nepríjemne sa vlastne v tom oblečení pohybovať. Vieme, že každý rok prináša so sebou akúsi farbu roka, teda niekto ju preferuje, niekto nie, ale ja vidím, že týchto farieb a tých odtieňov je naozaj veľké množstvo, čiže s čím by sme mali vlastne pristupovať k výberu toho správneho odtieňu danej farby? Hovorí sa o nejakých možno typoch, čo sa týka vlastne pokožky alebo celkového nejakého vizuálu. V tom prípade vlastne by sa asi malo postupovať podľa toho, že aký sme typ, možno či svetlejší, tmavší a podobne. Ale veľakrát je to naozaj o tom, že v ktorej farbe sa my cítime dobre a ja si myslím, že každý siaha primárne po tej farbe, ktorej sa on cíti najlepšie.
Môžeme si ukázať ďalšie potom nápady, ktoré sú napríklad na takéto zvršky. Tam sa líšia možno prepracovania tých rukávov. Zaujímavosťou je práve áno to, že môžete mať vlastne ten rukav takýto napufovaný. Je to opäť také veľmi elegantné. Je tu vlastne riasenie, ktoré sa dá teda ešte znásobiť tým, že si vyhrniete rukav. Alebo potom aj takýto topik, ktorý má vlastne elegantné otvorené rukávy, ktoré teda pôsobia naozaj veľmi krásne, keď to zladíte napríklad s čiernymi nohavicami, opäť s lodičkami, zlatými doplnkami, kabelkou, môžete v tom ísť kľudne aj do divadla alebo na nejakú večeru. Je práve sila toho outfitu v tom, že bude jednofarebný, alebo naopak, že bude teda viacero možno odtieňov zladených? Čo je pre teba možno elegantnejšie, alebo čo by si odporúčala? Ja by som odporúčala ladiť možno tón v tóne, alebo teda kombináciu nejakých farieb. Poprípade, ak teda volíme práve čierny outfit, tak teda doplniť naozaj práve takými výraznejšími možno doplnkami, ktoré teda celkovo rozjasnia potom tú farbu. Takže toto boli tak zatiaľ nohavice, ale teda my vidíme už aj teba, že ty máš šaty práve z takéhoto materiálu a máme tu teda možnosť aj takejto sukne, čiže sú to aj také, by som povedala, neštandardnejšie kúsky práve z takého materiálu. Tento top má napríklad otvorený rukav, môžete ho nosiť vlastne aj takým trošku extravagantnejším spôsobom, ale taktiež teda využijete aj k sukni, k nohaviciam, opäť doplnkami doplníte teda vizuál toho outfitu. A sukňa teda možno ako taká, by som povedala, tiež nie je celkom klasická vec. Áno, je taká teda trošku voľnočasovejšia, ale opäť sa dá doplniť sakom, blúzkou a môžete mať z toho naozaj opäť veľmi elegantný vlastne. Mia, a poďme teda aj na tie šaty, lebo to by som povedala, že to už je naozaj, by som povedala, aj taký vyšší level tej elegancie, keď sa pozrieme napríklad na tieto malinové. Áno, opäť pri týchto malinových vlastne šatách je veľmi zaujímavý rukav, ktorý je opäť taký trošku pompéznejší a zasa dáva takú tú eleganciu vlastne tomu materiálu. Pri maline by ste možno nepovedali práve, že sa jedná o organickú elastickú bavlnu, ale o možno nejaký trošku iný, noblesnejší materiál. Práve to robí ten prepracovaný a zaujímavý strih. Máme teda zaujímavý samozrejme aj ten opasok, ktorý teraz výrazne drík, ale môže presne, a nemusí byť. Presne však? Tak, tu opäť platí, že pokiaľ teda opasok nie je, tak sú tie šaty také ležernejšie, môžete si k nim zladiť teda tenisky a kľudne si v ním môžete stráviť vlastne po obede. Ale taktiež, keď si k nim dáte krásne vysoké čížmy alebo napríklad lodičky, tak v tom môžete ísť do práce, do divadla. Dobre, môžeme sa posunúť možno aj takéto, by som povedala, bielej blúzke. Ja to nazvem blúzkou, aj keď hovoríme o organickej bavlne, pretože pôsobí na mňa elegantne. Áno, práve tento materiál má aj taký jemný ako keby odlesk a opäť vlastne tým strihom dosiahneme takú tú eleganciu. Môžete si kľudne k tomu opäť zladiť sako, niečo elegantné a môžete ísť presne takto do práce. My hovoríme o tom, že ten materiál je prírodný, že je veľmi, dá sa povedať, priateľne sa nosí, že nám sedí, že nie je náročný na tú údržbu alebo tú starostlivosť. Ako sa ale správajú také modely, že naozaj teda, že treba ich nejakým špeciálnejším spôsobom ošetrovať, aby sa nám napríklad nevydúvali, ako my povieme, že kolená, ako na takých tých klasických teplákoch napríklad, alebo lakte, ak sú to teda šaty? Áno, práve čo je úžasné na tej prírodnej organickej bavlne, ktorá teda je certifikovaná a nemá v sebe žiadne chemikálie vlastne, tak táto bavlna sa správa úplne inak ako možno klasickú bavlnu, ktorú poznáte. Nevyťahuje sa, nežmolkuje sa, je naozaj veľmi príjemná na nosenie, dýcha, čo je teda úžasné a zároveň vlastne v tom materiáli máte potom pocit, že chcete stráviť naozaj celý deň a nemusíte sa prezliekať, keď prídete z práce, lebo už po pol dní máte pocit, že možno nejaký ten polyesterový materiál menej dýcha. A je to aj o nejakej stálofarebnosti, keď hovoríme? Určite, čo sa týka možno prania, predpokladám, že klasicky doma v automatickej pračke? Áno, tá starostlivosť je veľmi jednoduchá, vlastne stačí prať v podstate na nízkych stupňoch, nízkych otáčkach, čo je teda úžasné, potom ten materiál nemusíte ani toľko žehliť, takže ušetríte aj svoj čas a je teda, ako som hovorila, nekrčivý. A čo sa týka tých strihov, možno pýta si práve tá elastická organická bavlna, by som povedala, aj taký ležernejší strih, alebo môže byť ten strih aj sofistikovaný, že sa to
to dá všetko zvládnuť s tým materiálom? Určite sa dá. Závisí od šikovnosti krajčírky teda, ktorá dokáže tie modely naozaj vypracovať do takýchto krásnych vlastne línií. S každým materiálom sa dá pracovať a myslím si, že práve tento materiál je taký neobjavený v takej tej elegancii alebo v elegantnej móde. Takže určite sa netreba báť ísť vlastne do tohto materiálu a príjemne sa v ňom vlastne cítiť celý deň a nemať ten pocit, že sa musí človek niekoľkokrát denne prezliekať a možno mať toho oblečenia oveľa viac v tom šatníku, ako by mohol bežne mať. A predpokladám, že takisto je to neobmedzené, čo sa týka príležitostí, ktoré sme spomínali, pokojne aj do práce, pokojne aj na nejakú menšiu spoločenskú udalosť, presne taký outfit, ako ty máš napríklad na sebe a obmedzenia vekové takisto neexistujú, aj keď by sa to trošku ako keby pýtalo k tým mladším ročníkom. Určite netreba mať nejaké obmedzenia a predsudky, presne tak, čo sa týka vlastne materiálu, opäť závisí od daného modelu. Môžete si ho vlastne potom tým pádom prispôsobiť, či aj dĺžkou, hej, opaskom, môže byť širší, užší, v závislosti naozaj od toho, čo k tomu doplníme. A myslím si, že takéto obmedzenie vôbec mať nemusíme. To je dobrá správa. Na záver ďakujeme veľmi pekne aj za názornú ukážku, aj za zaujímavé informácie, ktoré